Čaute lidi, zdraví vás Aragorn a Vlky. vítajte u prvého dílu z naší série z Borderlands 2. A teraz si pozrieme jedno intro alebo začiatočný klip alebo také. A sorry za tie seky, neviem čo je s tým, buď to Xbox robí alebo CDčko je škrabá. Práve toto. Dobre. Dobre. A to potom pokračuje, nie zasekne a to čo bude o 5 minút. Taký mini frajer. Taký krpec. Ale ten je psycho. Ja fakt, ten je psycho. Dá sa vidieť, že aký psychické problémy má. No. Teda dobrá pesnička. Okay, na toto musím dať hlas. Nech počujete. No. Hej. Dúfam, že dobre vidíte. Borderlands 2. Krásny napis. Fuck. Ty budeš Zero. Ja budem asasín. To je Zero. Tak zero. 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 A tento má epic skill. Aha. No tak má, ale ten asasín je dosť rýchly. A nie každý ho vie nájsť. Assassin v tomto je najlepší. V tomto onom. Intru. No. Exton, toto bude. Toto budem ja. No. Ale aj toto je dosť dobré, mágia. No keď je epická, tak môj. Tak tento je kto? Berserker. Abo Gunner. Salvatore. A má dobrý zbraň. Sice na začiatku má každý takú istú, ale tak. Aha. Tento má to najlepšie. Epic. And zero. And It's a number. Takým mečom tam. Uh-oh. You. Boom. Oh my godness. Ja som to ešte nikdy nevidel. Ale tak to je epické. Oh. Kaboma. Omega Kebyže neviete, kde sme v tejto hre, tak sme v Pandora. Pandora. Ešte na pande. Okej. Nechoďme na koniec sveta. Počkaj. Tam, kde slnko nikdy nesvieti. U pande. Čo je? Ja? Aha, dobre. Počkaj. Ja som Zero Super Assassin. Dobre, ty si Zero. Takto. Môžeš si premeniť aj hit, skin. Ja nechcem byť čierny, toto som ja. Dobre, ja som toto. A budem mať hit toto. A skin budem mať. Počkaj, a ja si môžem meniť hit. Sice, nie, ja chcem mať ako v tom intru. Ale ja chcem mať ako v tom intru. kúpni sa na hit. Tento je dosť epic. No, ja chcem mať ako oni. Ako v tom intru. Budem aj ja. Ako v tom intru. A keď teba to je dosť epické. Konfig charakter. 3, 2, 1. Potom dáme tichšie, lebo to bude hud. Ale to intro bolo Ja ani nespievam, ani niekryť, prosím. Oh my god. Ale ja hrám. Vidíš to? Ja.
Claptrap. Ale ja To chcem je hrať. boli. Len ja hrám. Ty komentuješ. Určite. Ale nie, hneď sa objaví split screen. Split screen. Máme 10 HP. Wow. A víš, tu si. Zero. Nie je. Dobre, ideme. Mám len 10 HP. Ja som ty ninja. No ty... Nechcem svoj meč, som samuraj meč. To je aká baba. Ale len mne rozpráva. Lebo ty máš hlavný kontrol, to nie je fér, alebo joystick, alebo aké sa to volá? Control joystick. Control joystick, čo je plač? Sa dosť dobre skáče. Aj, bože. Ty tam otáčaš, ja idem za ním a on tam... Oh my god. No a ja som tu, aj mňa skenuje. A mňa. Oh my god, daj mi nejakú zbraň a skladni prosím ťa, teba je zle počúvať. I'm a CL4PT tank. Mám $1, som boháč, kúpim si všetko na svete. Už máš 9. Oh my god, to je epický, tu je ten psycho, čauko. Ok, teba nechcem. Pozeraj. A ja chcem niečo. Kill everyone, no tak si killuj everyone, ak si taký killer. To mi nepovedal. Nie ty. No, epic. Tento boss. Vyberám mu oko. Teraz bude naražačený. To je trapák. No Mám konec. zbraň. No a ja, epic. Máš peknú gebelu, chlapče. Nechceš ti ju... Oh my god, ona ani nerozpráva. Je tu PvP? Nie, tam máš životy. Zober si. Ešte aj ten. A ty nechci, ja to už máš plné. Mám už plné. Akože máš plné? Veď som si tiež zobral tie. Koľko? Večorku všetko, čo tu vidíš. A ty mi nenecháš nič. Oh my god, ja mám všetko, ja chcem všetko. Ako treba zobrať všetko? Stačíš dlho ísť. Dobre. Si ešte vidíš, chlapče? No prečo nemôžem ísť von? Pozri, už som celkom von. Ty si... Veď nemá oko, tak nevidí, tak čo chceš? Čo mieríš? Netreba mieriť. Yeah! Kill that! Pekný kameň. Bam! Muahahaha. Už môžem skočiť dole? A mogę prečo hovorí o tebe? Sice ona sa neistá, tak aj tak ja chcem hovoriť. Počkaj. Už natáčame 10 minút. Teraz... Aha, dobre. Tak nič. Tak čo je?
Dobre. Dobre, ešte zabijeme týchto a už koniec. A počkaj, nechaj niektorých. Omega, nechaj aj mne. No toho nechaj... Nie. Veď obidvom idú XPčka. To nechaj mne. Tak sa tráp. Kritika, vidíš, že som dal kritika, vidíš? No jo, ideme ďalej, pekný kameň. To je zase moje. Uj, to vibruje. Ty čorkovač. Pozor, stade prídu. Veď to chcem. A ja stade to budem sa raz snajpiť. Tam bude ten boss hore. Tam? No. Tak ja skočím dole. Aha, no fall damage. Uhú! Fakt? No. Ja som z celej onej spadol tam. Aj tej Pandore tu je onej. Gravitácia jak nič. Vlastne jak všetko. Vlastne jak všetko, no. Aj pomoc! Toto je boss? Nie, Vytvora. to nesnášam. Ak toto bude vychádzať, tak sorry. A to je len na začiatku. Adu. Defend Claptrap, no super. Máme to defendnúť. Stadia to prídu, alebo... Čo máme... Zober si HP. A čo máme defendnúť? Aj toto. Alebo... Už máš full. Ja mám prečo 91? Ó, ja mám HP na plus 1. Som silnejší než ty. Uá. Duel. Nechcem duel. Dobre, nie je duel. Neviem, že máme defendnúť, idem sem. Nemôžem ísť sem. Musí dorozprávať ten. Aha, ja už chápem, musíme ho vyrondiať stade, keď sa zasekol do snehu. Dobre. Už na tento diel to je všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, dajte Like? odber. Aký like? To je lajka. Like. To je like, ako lajka. A Attila. Dobre, tak. Dobre, tak čus. Tam majte sa, čuste.